Pane, vrúcne ťa prosím, aby som dnes dokázala odpustiť sebe všetko, čo ma v srdci ťaží, ako neodpustenie sebe, odovzdávam teraz do Tvojho láskavého, najsvetejšieho srdca a prosím ťa, Bože, o milosť, ktorá mi donesie pokoj do mojej duše, úľavu od všetkého, čo mi zvnútra roztrhalo moje srdce, ktoré je plné črepín, je zlámané a ja ho nedokážem zoceliť pre bolesti a smútky z mojej minulosti, ktoré som sama sebe spôsobila aj svojim deťom, rodičom, aj iným ľuďom. Tieto čierne mraky mojho života, mojej minulosti sa neustále priženú, aby vyvolávali vo mne búrku. Príď, Pane Ježišu, utíš všetky búrky v mojej duši, všetky vetry, ktoré fúkajú do mojho srdca mračná bolesti z minulosti. Moje srdce je ako vriaci kotol sopka pred vybuchnutím. Príď, kráľu pokoja, a dones mi milosť Tvojho nekonečného milosrdenstva, odpustenie sebe, lebo ja to sama nedokážem. Príď do mojej duši a srdca a mne, hriešnej, uľav, aby som sa mohla tešiť z nekonečnej dobroty a miloty môjho milovaného kráľa pokoja. Amen. Svätá Panna Mária, Matka Krista a moja Matka, oroduj u Ježiša o dar pokoja skrze odpustenia sebe ako milosti od Krista. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.